Víkend sa v obci Lúka niesol v znamení veľkolepých osláv. Prvá písomná zmienka o tejto nedalekej obci totiž oslávila 770 rokov. Na slavnostnom podujatí sa zúčastnil i predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Ako každé leto, ani tento rok nie je výnimkou a niekoľko obcí oslavuje výročie svojich prvých písomných zmienok. Jednou z nich sa môže pochváliť aj obec Lúka, ktorá oslávila 770 rokov od prvej písomnej zmienky. Tá bola teda objavená v roku 1246. Ale nemýlme si, že táto obec je tak stará. Lúka existovala ešte pred týmto dátumom, pred týmto rokom, pretože bola nepovšimnutá listinným materiálom. Paradoxom je, že Lúka je staršia ako hrad Tematín, ktorý sa týči nad obcov. Tento hrad sa budoval kvôli tomu, aby túto oblasť nejakým spôsobom chránil. Páni tohto budúceho pánstva si zvolili veľmi jednoduchú metódu, ako pritiahnuť tých ľudí, aby hlavne teda, aby postavili ten hrad, aby potom tomu pánstvu slúžili. Začali teda vznikať osady a jedna z nich bola tiež Lúka. Pravdepodobne vznikla až po tatárskom páde, ale staršia je ako hrad, ktorý vlastne postavili obyvatelia Lúky a ostatných obcí tematického pánstva. 770 rokov je už naozaj poriadny kus histórie a nepochybne si zaslúži uznanie. My sme len tí, ktorí momentálne to prežívame, ale pred nami predkovia a ľudia tu vytvorili nejaké dielo a my v ňom pokračujeme. Oslavy sa zúčastnilo viacero významných hostí. Medzi nimi nechýbal ani predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška, ktorý obec podporil finančným darom 1500 eur. Ja chcem zaželať obyvateľom obce Lúka všetko najlepšie, nech sa obec naďalej rozvíja. Pánovi starostovi a zastupiteľstvu želám, aby robili len rozumné rozhodnutia, ktoré posunú túto obec ešte ďalej. My si vážime vždy, keď obec alebo mesto robí takéto oslavy, pretože je to nielen súčasť histórie samotnej obce alebo mesta, ale je to aj súčasťou histórie Trenčianskeho samosprávneho kraja. K výročiu Lúky prišiel zablahoželať aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Dušan Bublavý, ktorý je zároveň starostom o 146 rokov mladšej obce Častkovce. 8 generácií má Lúka viac skúseností, takže taká slabšia závisť, ale ja si myslím, že tie storočia nie sú rozhodujúce a obyvateľom obce Lúka prajem do ďalších 10 ročí a 100 ročí, aby bola úspešná tak, ako sa im to darí za posledné obdobie. Ku prianiu sa pripája aj televízia Pohoda a želá ďalšie stovky rokov existencie. Juraj Uríšek, televízia Pohoda.